freestyly a neviem ako to bolo, kurva si vyracal košie. Prikordován ako si hulákal, že do piče, pička, poď sem. To presne to. A ten nešla, utekla, obyčaná kurva to je. Je to pička naivná, obyčaná, 15-ka, sprostá, tupá. Doška. Naivná, malá, prostá, nemá vodka. Ideš. Ojebaná skoka. Išam koľko hodín? Čo dáva fášiš, kokoty za Koľko pol hodín roka. išam? To je akých pol hodín, kurva? Čo mi tu ty vyprávaš, aké poschodia? Ja mám za sebou obyčajné 4 poschodia, každý šlapem hore dole, keď sem idem do školy, alebo idem do školy hore. Tak tomu ver, že každý nemáme výťah, kurva, tak stále šlapem tie poschodia. Aj keď som unavený, nejaký som skúrny ako kokot. A to neviem, Kurva, žáň hore. Lebo chcem sa nažrať ako taký mlok. A preto je ten flow taký tvoj suchý jak kok. Ako keby som šlupal každý koks. Aj keď to ja nerobím, takže aj jebem na to morfológie. Proste ako obyčajný kokot. Čo je? A čo by som na to videl? To je úplne také smutné, vidíš, také to trase. Prostredia. Tvoje opium je úplne slabé. Opium je úplne v piči, proste blžka nestíha, ty úplne, ty kokot, že... Fajn si kričíš. Môj si iba kokoda. Riders to nestíha. Lebo sa tu piče. Tvoje rímy sú ako detská rička. Detská rička, úplne... Batola či batola. Batola, pol z balzamová. Katoľa. Katoľa. Hociaké ričky sú dneska sú na svete. Toto je MC Ito! Máš také škafle! A detské ričky! MC mám žáke mal bratce, kurva, tak keď si černoláska blondínka. Vieš to dá na kurva! Ale ešte nejaký pasáže drumbe. Čo aký drumbe, pasáže? No ideš. No ideš potom. Kurva. Ty kurva, 1%, ty kurva. Ty pička, jedni sú onalu, ostrkám tie vlásky a poješ do rička, budeš tričku. Taká malá pička. Okusíš môjho žalúďa anála, toho stríčka. To bola Lalika i môjho malého Koníka. To je môj koníček, ja baťa do análu, ty pička, už to dávno vieš. Už si v tom, že si úplne obyčajná kurvička, ktorá dá západe spáku mi tu spraviť teraz, ja ti poviem domov spinkať, ty kurvička, jedna malička, opička, ktorá má potahá, keď budem strička. Normálne toto. Ty pička, 5 minútové video, alebo 10. Kurvená, suka, fena. Ja te pojebem, aj keď už budem úplne bez semena. Jak je to cieľ dosiahnuť ju? Aby si zlákal. Čekuj to. Čekuj ten všetci, hajde. Čekuj ten shit, pálí, vy kokot. Čekuj ten shit, pálí, vy kok. To je jak nafetovaná Čekuj ten líška. shit, pálí, vy kok. Jebnutý kok. Ty jebnutý kameramanský kok. Fotíš, alebo kameruješ, alebo čo ty kokos? Svíti na teba, ne iba. Nášo to dobré. Chcem, aby si teba videl, ak si ale spievaš, ne? Do Superstar sme to mali. Na čo mi to bude? Čo by si mal peniazy? Môžem to akurát vysmiať. Si narazil s autom? Nie. Narazil, rovnako. Ožka, To bola iba také zábradlie kovové. Iba. Víš prečo? Lebo som si pomýlil pedál. Pomýlil som si voľné. Brzo s plynom. Úplne som bol skúrený. Ty si jak môžeš šoférovať, tak... Proste matka mi dala auto. Prvýkrát som išiel sám. Víš, čo si tu odtiaľ vyvolal z Ivanky? No. Čo sa ti stalo? A som sa skúril ako kokot v Ivanke. Na kruhu sme sa skúrili ako koti. Mali gypsy, jen. Ne, suché. To sú sme skúrili ako koti. A potom som išiel nakúrený. Mali gypsy.
Do piče! Moc to jeblo. No, úplne mŕtvy. Koľko to myslí? Ja som najbal, iba troška. Iba troška. A potom som už išiel v pohode, ešte som prebehol nejakého favorita. Takže na nejakej ceste som ho prebehol na nejakých 100, proste na kilo som to jebol. A potom bolo tak zákruta, ty kokot, ja som to úplne spomalil, ako kokot. A som išiel do zákruty, na nejakej trojke. Tak to bolo. Ale ty jazdíš ako kokot. A normálne som to spomalil, ty kokot, že som prebehol nejakého Ale tak favorita ty vôbec skurveného. Čo išiel, proste on išiel Daj si víno. 70 išiel po dálnici. No. Ne po dálnici, ale medzi dedinami. Ty jazdíš jak Degeš. Pičoviny? Ty vôbec Daj si nevieš víno. jazdiť. Kokotiny. Nevieš, no. Prečo si to myslíš, debil? Lebo vieme. Však lebo som išiel s tebou. Čo ti jebe, normálne som išiel, ty debilko. Čo vyprávaš? Ty kokos, ja neviem. Čo, ty by si jak išiel, ne? 35 by si išiel, a potom by si zastavil pekne, by sa pohľadal doľava, doprava, až potom by si vyštartoval. Nie? Napísaj sa, ale tak sucho. Potom by si zaradil padesátku. Napísaj. Išiel by si po križovatku, zastavil by si, dal by si prednosť, išiel by si ďalej. Nie o to. Tak o čo ide potom? Prečo som aj jazdil ako kokot? Byl si už skúrený, jak pes. Nebol som vtedy skúrený. Ne, že Bol rozbiehať, si ty debil, bol si nakojný. Ja že neviem rozbiehať. Bol si vzdelaný, veď si delil vtedy s nimi, ty debil. Asi Neviem rozbiehať, chalan. Radšej tam na viac plynu, ako by mi to malo skapať. Lebo minule sa mi stalo, som bol na kruháči. Šušle, ty kokos. Počúvaj mňa teraz. Kokot. Jaký šušlavý, čo ti jebe. Som bol na kruháči a one. Úplne pomaličky som púšťal. A skápalo mi to. Púšťal. Tak odtedy radšej viac plynu a potom púšťam pomaličky. Ty kokotík, tak to najlepšie, ty debilko. Není. Ale áno. To je robenú na spojku. Piču, jebie sa plyne kokot a potom púšťam No spojku. to je to jedno, to je environmentálne, slovenské spalovanie plynov Môžeš si jebaných do piči. benzínskych. Kokos, 8 minút videa. Čiže on šupa šušla.